Krásny dobrý deň do Čech a na Slovensko. No veľké poďakovanie dnes musím vysloviť rodine Dudekových, alebo Dudekovcom. Chalani, Juraj, Ivan, ďakujem krásne. Bolo mi potešením a cťou. Ivetka, veľmi pekne ďakujem. Boli ste milí, zlatí klienti z môjho rodného mesta, z Rimavskej Soboty. Takže prajem vám šťastný let. A kto vie, možno sa ešte dnes večer uvidíme, lebo letecká spoločnosť prebúkovala, alebo teda, ako to Angličania nazývajú, overbooked, čiže prijala alebo predala viac lístkov, ako má možnosť odviesť, tak dala ponuku tým, ktorí by chceli zostať dneska ešte na Miami Beach, že im nejak samozrejme preplatí letenko plus nejaké zvýšené náklady. Tak ak sa všetci dostavia na lietadlo alebo na let smerom do Európy, tak je možné, že Ivetku aj so synmi ešte uvidíme dneska, lebo sa rozhodli, že môžu dostať jeden deň navyše, keď takú lukratívnu ponuku im dala letecká spoločnosť, že im dajú nejaké peniaze a plus prebukujú letenku na druhý deň. Takže kto vie, no keď nie, tak platí to, čo som povedal. Veľmi pekne ďakujem. Bolo to veľmi príjemné stretnúť sa tu s rodákmi z Rimavskej Soboty na Miami Beach. No a ešte raz šťastný let a držte sa. Čaute.